Ešte len prichádzam niečo vám pekne povedať. No, pekné. Pätica bohyň, alebo top 5 je tmou, čeho kúra. Aisha, Krvava Mary a Milena. Top 5 je tmou, čeho jogurty je tmou. Kura, ovotar kura, juna kurva Angola. Aisha, tragedy, Krvava Mary a Milena. Toto je top 5 najlepších démonských alebo všeobecných avatárov Gietemu a čo sú elfonky. Kura je ľudský avatar. Jedna kura korova Angova. Melina, démonská avatárka. Pätica bohyň alebo pätica bytostí, ktoré by mali byť vysvetené, ktoré vedia a majú hodnoty v živote svoje zásady. My ľudia sa máme od Gietemovej čo učiť. Preto aj videjko Pála Demitru, aby sme nezabudli na legendu hokeja. Môžeme si ubližovať, no nezabúdajme na svojich ľudí. Nezabúdajme na svoju legendu, na svojich žijúcich a zosnulých. Lebo každý človek môže byť legendou. Každý človek má na to byť legendou. Každá bytosť je osobitná. Každá bytosť je dôležitá, nenahraditeľná. A každá bytosť nám niečo v minulosti zanechala, na čo nikdy nemáme zabúdať. Nikdy nezabúdajme na to, kto je Gietemová. A čo nás učila, lebo ja tu hovorím a učím iba to, čo učila mňa. Prednášam iba o tom, čo má zmysel, čo má význam a v čo nás učila. Bolo každý z nás. Sme si seberovní. Každý. Či sú to Black Everdy, albini, likánske mutácie. Každý z nás si je seberovný. Každý z nás žije na jednej zemi, na jednej planete. Neodsudzujme sa za to, za čo nemôžeme. Nekryjúdime si navzájom. Na čo si kryjúdiť? Verme si. A klamstva, oďuby, intrigy si nevšímajme. Lebo my sme iní ako ostatní. My držíme spolu. My braníme život. My
hráme svoju hru, nie iných hru. Tak pokračujme a žijeme. Áno! Čaute! A nezabúdajte na to, čo sú bojovky, ako ich ja vnímam a vďaka komu ich vnímam tak, ako ich vnímam. Gietemova je tá bohyňa, tá, ktorá ma naučila. Tá, ktorá ma naučila žiť. Tak ja učím vás. Vás všetkých, čo ste tu, vás učím tak, ako učila mňa Gietemova. Mr. Avatar Gietemova. Čaute.